Som presvedčený, že každý športový výkon má aj svoju duchovnú stopu a preto som navrhol Slovenskému futbalovému zväzu, že spravíme akúsi podporu našim chlapcom pred majstrovstvami Európy. Poznám dlho rezbára Milana Krajniaka, ktorý robí neskutočné umelecké diela. Sme sa spoznali tu s priateľom Mírom Mackulinom a on mal taký dobrý nápad, že tým našim futbalistom, keďže s nimi spolupracuje a aj im pomáha, tak niečo podarovať, lebo nám robia radosť, tak sme sa zhodli na tom, že im urobíme anielika, aby im ten anielik v podstate dodal tej duchovnej síly a trošku toho šťastia, a aby držal nad nimi ochranné krídla. A tak slovo dalo slovo, odkonzultoval som to na Slovenskom futbalovom zväze. No a dnes stojíme pri viac menej pri zrode tohto diela. Ja som veľmi rád, že aj toto prostredie, kde sa teraz nachádzame, to slnečná usadlosť na východe našej republiky, blízko Giraltoviec, je ideálnym prostredím, aby Milan mohol svojimi šikovnými rukami vdýchnuť život tejto soche. A som presvedčený, že fanúšikovia budú môcť po celom Slovensku zhliadnúť túto sochu, či už svojim dotykom dozdávať akési posolstvo našim reprezentantom, ktoré verím, že využijú potom v rámci toho záverečného turnaja vo Francúzsku. Tak v podstate ja vyrezávam najradšej anielov. V podstate mám ten dar od Pána Boha a v podstate svojím spôsobom to chcem vrátiť. Zhora to prišlo, tak aj tieto veci, ktoré sú nad nami, tak najradšej tých anielíkov. Každý športový výkon okrem toho fyzického má v svojom nejakom podtóne aj takú nejakú energetickú a duchovnú stopu. A vidíme pri všetkých veľkých víťazstvách našich alebo svetových športovcov, že stále spomenú či už toho Boha alebo univerzum. Verím, že táto cesta toho pomocníka, futbalového aniela, fanúšika našej reprezentácie bude pozitívne prijímaná v rámci celého Slovenska a ja sa teším na výkony našich chlapcov vo Francúzsku a držím im veľmi palce. Okrem tejto veľkej sochy, ktorá bude odovzdaná ako dar našim futbalovým reprezentantom, zároveň robíme aj menšiu repliku, ktorá verím, že s podpismi hráčov na lopte bude ponúknutá do dražby a výťažok z tejto dražby bude venovaný na charitatívne dobročinné účely.